Niekto zbiera odznaky, niekto zbiera známky. Radko Buchel je vášnivým zberateľom dresov. Môj prvý dres bol darček od môjho otcina, ktorý som dostal. Môžem povedať, že to je vysnívaný dres Del Piero. A ja som si povedal, že ako z toho urobiť prvú desiatku a potom to rozšíriť ďalej, tak vďaka jeho kamarátom, spoluhráčom. Keď som chodil na futbalové zápasy, tak mi vždy po zápase poskytli tie ceniny. V Radkovom šatníku sa nachádza zhruba 150 dresov. S netradičnou zberateľskou vášňou začal vo svojich 10 rokoch. Spôsob, ako získava dresy, má pripravený. Keď sa náhodou vyskytnem na nejakom športovom podujatí, tak sa mám priamo opýtať trenéra, či majú voľný dres, a keď povie, že áno, tak mi ho sprostredkuje. Zbierka dresov sa u Buchelovcov neustále rozrastá. Dokedy? Ťažko povedať. Moja meta je do 10 000, ale skúsim zbierať ďalej. Radko má koníček, ktorý ho nič nestojí, maximálne voľné miesto v jeho izbe. Ale keď mám tých kamarátov, tak vždy poskytnú bez nejakého honoráru. Radko nie je len vášnivým zberateľom, ale v prvom rade aj zapáleným športovým fanúšikom.